takže sa najprv pred tou výstavou robí prieskum pôdy alebo niečo? Áno, to sú také tri fázy, ono sa v 2015 roku rozrobila prvá fáza. Je to lokalita s názvom Osem, lokalita Podunajské Biskupice, kde sa nám podarilo urobiť nález, okrem teda očakávaného sídliska z praveku, respektíve z doby rímskej, sme tu našli aj niečo, čo naopak nikto nečakal. Ide o pohrebisko z 8. storočia nášho letopočtu, ide o tzv. Slovansko-avarské obdobie, alebo ešte správnejšie obdobie avarského kaganátu. Čiže, aby sme si to nejako dali do dejných súvislostí, sme asi 100 rokov pred tým, ako začne Veľká Morava a asi 200 rokov pred príchodom Maďarov do Karpatskej kotliny. Najprv uvidíte také zvyšky vlastne osady z tej doby rímskej, je to 2. storočie nášho letopočtu a ide o známy kmeň Markomanov, sú to Germáni, ktorí žili na území západného Slovenska. A je známy tento kmeň napríklad z tzv. Markomanských vojen, ktoré sa viedli počas vlády Marka Aurelia, čiže v závere 2. storočia nášho letopočtu, kedy sa rímske legie dostali aj k Trenčínu, kde je ten známy nápis na Trenčianskej skale Laugaricio. Takže v podstate dá sa povedať, že zrejme v priebehu týchto vojen zaniká aj táto staršia osada z doby rímskej a po 600 rokoch sa táto poloha, ktorú aj teraz vidíte, vlastne je to taký kopček, sa začne využívať na pochovávanie. V hroboch už vlastne nič neuvidíte. My už sme ukončili vyberanie kostier minulý týždeň a až vlastne vtedy sme mohli ísť do médií s tým, takže už uvidíte len vlastne prázdne jamy, ale ja mám niekoľko obrázkov, aby ste si vedeli predstaviť, ako to celé vyzeralo. Takisto, čo sa týka nálezov, už vlastne nemáme veľmi čo ukázať, lebo všetky nálezy vlastne boli postúpené na konzerváciu a následne vlastne Slovenské národné múzeum sa vyjadrilo, že nálezy sú tak atraktívne, že chcú, aby boli vlastne súčasťou zbierky Slovenského národného múzea. A vlastne ten antropologický materiál, čiže tie kostené ostatky, alebo teda tie skelety, ktoré sme z hrobov vyzdvihli, tak tie zase budú postúpené na ďalšie analýzy na Prírodovedeckú fakultu UK, kde majú špeciálne pracovisko na to, katedru antropológie, a tam sa vlastne týmto veciam budú venovať. Toto je vlastne zvyšok germánskeho domu, krásne zachovaného, nie vždy sa to podarí takto zachytiť aj archeologicky. My tu vidíme tzv. Zahlbenú časť domu, priamo so zachovanou dláškou a s tzv. Kolovými jamami v rôznych častiach teda tých stien. A na tých koloch vlastne bola konštrukcia strechy. Tá strecha bola pravdepodobne dvojsedlová, takže vlastne z prednej a zo zadnej časti nám vznikali nejaké steny, ktoré oni omazali, teda vystavali ich z prútia a omazali hlinou. Práve na ťažbu tej hliny nám slúžia takéto hliníky takzvané, to sú také neforemné jamy, ktoré vlastne vznikli ako zvyšok po ťažbe hliny. Práve tu vlastne stojíme pred dvoma takými najbohatšími hrobmi. V oboch bol vlastne pochovaný muž, po ktorého ľavej ruke ležal kôň. Tie mužské kostry sa nám neveľmi dobre zachovali v dôsledku nejakých pôdnych procesov. Tie konské sú zachované lepšie, takže vieme potom vlastne z toho určiť, že väčšina tých koní, inak celkovo vlastne sa tu našlo 8 pohrebov s koňmi, len 3 sú také výnimočne bohaté. V týchto ale 3 prípadoch, ešte jeden bol vlastne v tej z boku, naozaj išlo o bohaté pohreby, kde kone boli pochované v kompletnej konskej výstroji. To znamená, že boli uložené do hrobu so sedlom, mali vlastne pohlávku, mali zubadlá v papuli, mali vlastne rôzne ozdobné remene a mali takisto strmeň. Môžeme niektoré z tých zaujímavých nálezov, napríklad tu je teda tá nádobka s tým uškom, čiže zase vidíme, že vlnovka, typicky slovanská, aj tvar nádoby, ale uško zase typicky avarské. Vieme, že toto sú grify. Grify to sú fantastické zvieratá, ktoré mali
telo leva, hlavu orla a krídla. Takže, a veľké pazúry. Takže toto sú vlastne 4 gryfy a jedna ešte hlavička, ktorá vlastne znázorňuje koní. Tu vlastne vidíte taký, ako vyzeral po začistení taký vlastne hrob s koňom, ale toto je jeden z tých chudobnejších, kde som hovoril, že skôr akoby bol pochovaný kôň s jazdcom ako jazdec s koňom. Naozaj ten kôň je skvostne vybavený, má mnohé ozdoby, má strmene, má sedlo a tento pán, ten vlastne má len taký malý opasok. Tu máme vlastne ďalší hrob. Čo je na tomto zaujímavé je, že ide o hrob postihnutého jedinca. My sme si to tak akože najprv sme nechápali, že prečo má tento nádobu podloženú pod vlastne kolenom. No a potom, keď sa na to pozrela pani doktorka antropológie, tak vlastne nám to vysvetlila, že on mal vlastne silno skrútené tie kosti a aj vlastne neprirodzene aj jednu, aj druhú. A on vlastne počas svojho života musel byť mrzák, musel vlastne byť ako telesne postihnutý, pričom ako dosť výrazne, čiže on sa mohol pohybovať len o barliach. Napriek tomu sa vlastne on dožil akože toho vysokého veku, čiže okolo tých 40 rokov, tak ako tí ostatní, čo svedčí o tom, že sa o neho vedeli postarať. Takže naozaj pre takéhoto človeka, ktorý bol akoby neplnohodnotný z toho fyzického hľadiska, tak sa postarali a naozaj sa dožil vlastne vysokého veku. A ešte aj vlastne v hrobe mu urobili takú tú poslednú službu, že takto vymysleli s tou nohou, aby vlastne keď sa zhora človek pozrie, aby to vyzeralo, že je to ako zdravý človek, aj keď teda vieme, že zdravý nebol. Veľmi bohatý hrob ženy, tínedžerky, dá sa povedať, alebo teda je to nejaké také... No není to dievče, je to už vlastne tínedžerka, čiže je to ako adolescent po latinsky. Tu vidíme, že vlastne sa jej rozpadli vlastne tie lebečné kosti, lebo tí mladší jedinci ešte nemajú vlastne tak pevne tie lebečné švy zrastené ako tí starší. Tak vlastne tlakom hliny vlastne došlo k takému rozloženiu. Zuby má v poriadku, má vlastne náušničky. No, tu máme vlastne poznačované niektoré predmety. Ja neviem, tuto je nejaký prstienok, tuto sú ďalšie prstenie, tuto sú nejaké také kruhy zaujímavé, takže nejaká taká tínedžerská móda, ktorá bola iná ako u tých dospelých. No a čo je zaujímavé, tak vlastne pri niektorých z týchto jedincov nachádzame vlastne v priestore hrude také nejaké ako keby že vybratie. A v tomto prípade vidíte, že vlastne tuto ako keby že není nič a tie rebrá sú tu poukladané. To je tzv. Rituálne otváranie hrobov. My to tak akože laicky ľuďom hovoríme, že tzv. Protivampirické opatrenia. A neznamená, že tí ľudia v hroboch, že boli vampíri. Je to len taký ten súbor zvykov ľudových, ktorý vlastne hovorí o tom, že teda tí mŕtvi, že nejakým spôsobom sa k nám vracajú. A niekedy je treba urobiť nejaký úkon, aby sa už prestali vrácať. To je vlastne prácka opasku, nákončie. Nie prácka, ale nákončie, čiže vlastne ozdoba remeňa aj s takým nástavcom, ktorý vlastne cez nity bol pripojený ku koženému remeňu a tam sa to zasunulo. Vlastne obidva boli vyrobené zo striebra, alebo teda postriebrené. A tu je vlastne taký mytologický motív, typický pre nomádske národy už od starovekých skýtov, cez Strákov, vlastne Húnov, Avarov, Maďarov, až po zase, že Mongolov, Tatarov. Takže naozaj všetky tieto národy vlastne ten motív poznali a je to motív, kde dva dravce vlastne lovia laň. Tu vidíte laň, toto je hlavička lane. A tu je vlastne jeden dravec, ktorý útočí z dola a vlastne hryzie ju do brucha. A druhý dravec vlastne útočí na krk a vlastne chce jej prehryznúť tepnu. No, toto sú krásne dva hlavy supov s takým tým supým krkom. Toto sú tzv. Šarnierové kovania. To sú s takými
pántami, aby vlastne mohli nejako visieť na tom opasku a vlastne pripájalo sa tam zase nejaká ozdoba alebo nejaký ďalší remeň. Opasok, tak jak dnes, len zo striebra. Toto je zase hlava draka. Zase vidíte. Čiže zase tie fantastické zvieratá. No a toto je práve ten nález mince, o ktorom ste hovorili. To je vlastne karolínsky denár, maličká strieborná minca z obdobia panovania Karola Veľkého. Tie roky sú koniec 70. rokov a začiatok až po začiatok 90. rokov. A vlastne tu vidíte krásne aj nápis. Tu je C, A, R, L, U, S, M, A, G, N, U, S, či N, U, S. Čiže Carolus Magnus, Karol Veľký. Je to prvýkrát, čo sa takáto minca našla na území Slovenska, napríklad aj Čiech, z tých susedných štátov nevieme presne povedať, takto narýchlo. Čo je zaujímavé, tú mincu už použili ako ozdobu, čiže ona bola zo striebra, urobili do nej dierku a visela na hrudi. Neviem presne povedať, že či to bol ženský hrob, mužský hrob, to ešte musíme čakať na vyhodnotenie. 15. minca v Európe, doteraz sa ich našlo, alebo doteraz ich poznáme 14 podľa katalógov, všetkých 14 je zo starších zbierok. Čiže neboli nájdené v teréne. Naša je prvá, ktorá sa našla in situ, presne vlastne v nejakom presne zadefinovanom archeologickom kontexte s nálezovými okolnostiami. Toto je agrafa, to je také krásne zdobené zapínadlo, tu malo dve ihly, ktoré vlastne tá princezná mala na ramene a to vlastne nám dosvedčuje, že aj teda táto pani, ktorá tu bývala, si dopriala rovnakú módu ako slečny na dvore v Konštantínopole. Dúfajme, že niekedy v septembri, v októbri už prídeme s takým materiálom, ktoré premietneme a takisto aj si povieme v našom kultúrnom dome pre Biskupičanov. Nehovoriac o tom, že v každom prípade my chceme, aby sa o tomto vydala aj brožúra. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujeme. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme.